požehnanie nevypočutej modlitby. A aj keď sa modlíte, nič nedostávate, lebo prosíte zo zlých pohnútok. List Jakuba, 4. kapitola, 3. verš. Povesť hovorí, že kráľ Midas natoľko miloval zlato, že keď mu Dionýzos povedal, že mu splní jedno prianie, Midas si zaželal, aby sa všetko, čoho sa dotkne, premenilo na zlato. Dionýzos to splnil a Midas bol spočiatku nadšený. Čoskoro ale zistil, že po jeho dotyku sa jedlo nedá zjesť a po jeho objatí jeho milovaní nežijú. Narazil na to, čo sociológ Robert Merton nazýva zákonom nezamýšľaných následkov. Aj nám sa môže stať to isté. Získame to, po čom sme tak túžili. Súčasne však musíme znášať s tým spojené nechcené následky. Niekedy nás Boh vo svojej zvrchovanej mudrosti ušetrí bolesti z nechcených dôsledkov tým, že našu modlitbu nevypočuje. Inokedy dopustí niečo, čomu by jeho moc mohla zabrániť. V čase, keď to zažívame, nás to väčšinou roztrpčí. Jedného dňa však budeme Bohu vďační rovnako za vypočuté, ako aj za nevypočuté modlitby. Jakub napísal: Nič nemáte, lebo neprosíte. Prosíte a nedostávate, lebo zle prosíte. Chcete to využiť na svoje náruživosti. List Jakuba, 4. kapitola, 2. a 3. verš. C.S. Lewis povedal: Keby bol Boh vypočul všetky pochabé modlitby, ktoré som kedy v živote vyslovil, neviem, kde by som dnes bol. Mnohé z našich modlitieb sú vedené zlými motívmi. Modlíme sa za pohodu a spokojnosť, namiesto toho, aby sme sa modlili za charakter. Modlíme sa za jednoduchú cestu von, namiesto toho, aby sme prosili o silu to zvládnuť. Mnohé naše modlitby by zmarili Božie plány a zámery s našimi životmi, ak by ich Boh vypočul. Možno by sme mali prestať prosiť Boha o to, aby nás v ťažkej situácii dostal. A radšej by sme sa ho mali začať pýtať, čo sa máme z nej naučiť. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe ziveslovodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.